Ja som toto video, alebo teda video s takouto tematikou točila už v minulosti, už je to niečo vyše roka a hoci som tam mala veľmi veľa pozitívnych ohlasov a doteraz mi ľudia píšu, ako im to video pomohlo, čo ma veľmi teší, tak teraz odstupom času, keď ho sledujem, tak som si uvedomila, že napriek tej pozitívnej myšlienke, napriek tomu pozitívnemu prínosu, to video má veľmi takú veľmi negatívnu energiu, smutné vibes a ozaj teraz odstupom času, keď na to pozerám, tak som z toho skôr taká skľúčená a myslím, že je jednoducho na mieste, aby som sa na túto tému pozrela teraz znova, keď už som sa teda aj ja ako človek niekam posunula, aj vo svojej YouTube-ovej tvorbe som sa posunula, takže tuto máte nová verzia videa o sebaláske a o veciach, ktoré s tým súvisia. Všeobecne som si povedala, že by som svoj kanál chcela aspoň o niečo viac smerovať týmto smerom, lebo z toho cítim také väčšie zadosťučinenie, cítim sa ako nejaká online psychoterapeutka na voľnej nohe, ale uvedomila som si, že čo ma najviac napĺňa sú práve ohlasy na takéto videá, aj keď tam samozrejme tie views nie sú nejaké obrovské, ale tak srať na to, proste views nie sú všetko a vo vnútri ma naozaj viac naplní, keď mi niekto napíše, že mu to pomohlo, že mu tie myšlienky pomáhajú v každodennom živote a viete si to predstaviť. Takže sa môžete tešiť na viac takýchto videí a snáď nám z toho vznikne aj taká nejaká príjemná, podporujúca séria. Poďme ale teda rovno k veci, priamo k téme self-love alebo sebaláska v našom krásnom rodnom jazyku. Asi mi dáte všetci za pravdu, že poslednou dobou je táto téma veľmi, veľmi omielaná, či už teda vo videách, na sociálnych sieťach, už to celkom prerastá si do nejakých časopisov a takýchto starších médií. A všimla som si, že niektorým ľuďom to už až začína liezť na nervy, z čoho som, priznám sa, taká dosť smutná, lebo podľa mňa je to dôležité, prínosné, malo by sa o tom hovoriť a je to predsa pozitívna vec, nie na tom nič negatívne. Myslím, že keď to človek nechce nejak prijímať, tak má tú skvelú možnosť, že si to vie nejak vyfiltrovať, odignorovať. Takže toto bude ďalšie z radu videok o sebaláske, lebo ja to považujem za dôležité a prínosné a viem, že mnohí ľudia to potrebujú. Sebaláska je v podstate také uvedomenie si samého seba, prijatie samého seba so všetkými pozitívnymi vlastnosťami, negatívnymi, s krásnymi vecami aj s nedokonalosťami. A to teda nie len v tom zmysle, ako vyzeráme zvonku, ako vyzerá naša fyzická schránka, telo, tvár, vlasy, ale aj to, aký sme znútra, ako reagujeme, aké máme vlastnosti, ako sa správame. Ja som si tak čo to naštudovala a zistila som, že v minulosti bola sebaláska považovaná za niečo veľmi negatívne a človek, ktorý má rád sám seba, bol považovaný za zlého človeka. Potom to priniesli na svetlo sveta hippíci, ktorí vlastne hlásali, že láska, miluj sám seba, miluj ostatných, miluj prírodu, miluj svet. A ako vravím, teraz sa o tom čoraz častejšie píše a hovorí. No napriek tomu mám taký pocit, že v mysliach ľudí to ešte stále nenašlo ten správny význam, to správne miesto. Poviem to takto priamo na základe mojich vlastných osobných skúseností, že človek, ktorý má rád sám seba, je dosť často označovaný ako nejaký namyslený, sebecký, nenápomocný, zlý človek. A nechcem nejak očierňovať moju rodnú zem, ale mám pocit, že zrovna na Slovensku prevláda tento názor, že ako náhle má človek rád sám seba a uvedomuje si svoje kvality, teda zároveň si určite uvedomuje aj tie negatívne vlastnosti, ale jednoducho, ako náhle niektorý človek sa takto prejavuje, tak tí ostatní by ho najradšej ukameňovali. Potom je tu nejaké percento uvedomelých, prebudených ľudí, ktorí by na tej sebaláske aj chceli zapracovať, ale vyslovene sa boja. A to hodnotím na základe správ, ktoré mi chodia od mladých ľudí a nie je to, že jedna, dve správy, sú to desiatky správ o tom, že aj by chceli, ale jednoducho žijú v takom prostredí,
kde skutočne nie je možné sa takto rozvíjať. Preto by som teda túto tému chcela tak nejak prepojiť aj s toxickými vzťahmi a toxickým prostredím, ale o tom potom, o tom neskôr. Tá sebaláska ako taká si vyžaduje veľa odvahy, veľa energie a tiež veľa času, lebo ako ja vždy hovorím, nie je to vec, že ráno sa zobudím a poviem si, ale je to dlhodobý proces. Proces, počas ktorého sa človek rozvíja, pracuje na sebe, uvažuje nad sebou. Takže to nie je také, že raz sa ráno zobudím a poviem si a už to tak bude šlapať. Ale podľa mňa je nevyhnutné sa takto zobudiť každé ráno, každý deň a za každým si to zopakovať. Ono to za začiatku môže pôsobiť ako taký sebaklam, ale podľa mňa práve na tomto princípe funguje tá autosugestia, pretože niekde hlboko vo vnútri je človek extrémne sebecký tvor, ktorý uspokojuje svoje potreby. Na to, aby sme prežili, tak potrebujeme v prvom rade uspokojiť tie úplne najzákladnejšie, hej, to je nejaké papanie, spinkanie, kakanie, cikanie a vyslovene také tie veci, ktoré robíme preto, aby tá fyzická schránka fungovala, aby sme neumreli. Ako náhle človek začne mať potrebu uspokojovať aj nejaké vyššie potreby, nejaké abstraktné, spojené s dušou a nielen s tým prežitím, tie základné veci, tak ľudia majú takú hlúpu tendenciu, že za ním pribehnú a začnú mu hrozne pristrihovať krídelka a uzemňovať ho s tým, že je to zbytočné a že to nepotrebuje. Preto hovorím, že na to určite treba veľkú dávku odvahy a vedieť sa tak nejak obrniť voči týmto neprajným ľuďom, ktorí vás chcú za to ponižovať. To, že vy máte radi sami seba, vôbec neznamená, že ste nejaký zlý alebo namyslený človek. A to, že oni majú potrebu vás takto zhadzovať, pramení iba z toho, že oni sami k sebe tú lásku nepociťujú a preto to nechcú dopriať ani niekomu ďalšiemu. Tu mi nedá nespomenúť jedno veľké životné múdro a tým je, že ak nemáte radi sami seba, ak neľúbite sami seba, tak ako pre Boha môžete ľúbiť niekoho iného? Presne na tomto sa to podľa mňa krásne odzrkadluje. Podľa mňa ten nedostatok sebalásky vyplýva hlavne z toho, ako je spoločnosť nastavená. A úprimne je nastavená úplne na hovno, pretože sa na nás kladú strašne vysoké nároky, či už sa to týka fyzického zjavu, teda predovšetkým toho, ako vyzeráme, ale celkom dosť aj na to, aký sme šikovní, čo vieme, ovládame, aký sme vzdelaní atď. Prvou a najdôležitejšou vecou je vedieť sa odosobniť od týchto nárokov spoločnosti a zároveň sa prestať porovnávať. Ja viem, že mne sa o tom zdanlivo ľahko hovorí a že vo vašich očiach to teraz pôsobí, že tu nejak úplne flexím s tým, že som desi dosiahla nirvánu a poďte, nasledujte ma, ale priznám sa, že aj ja niekedy sklznem do toho, že sa začnem porovnávať a vyhľadávam na sebe nedostatky. Je to úplne prirodzené, robí to každá ľudská bytosť, podľa mňa to máme niekde v hĺbke našej duše zakorenené. Ono je dôležité, aby ste vedeli samých seba pri týchto negatívnych činnostiach prichytiť a doslova samému sebe za to vynadať, že toto sa nerobí. Dávam takú malú radu, takú vec, ktorú ja sama využívam. Možno vám príde fakt bizarná, nechutná, pritiahnutá za vlasy, ale u mňa to funguje a mohlo by to fungovať aj u vás. Určite sa vám už stalo, že ste stretli niekde naživo alebo videli na internete nejakého človeka, ktorý vám pripadal ako úplný poloboh, začali ste sa s ním porovnávať a zrazu ste sa vedľa tej osoby cítili ako taká malá, zbytočná omrvinka. Nejdem sa tu hrať na nejakú osvietenú, mne sa to stalo asi tak miliardu krát a vždy, keď sa mi to stane, tak sa snažím nie, že si toho človeka znechutiť, ale ako keby ho tak zložiť z toho piedestálu, na ktorý som si toho človeka zbytočne vyložila a uvedomiť si, že je to taká istá ľudská bytosť ako ja. No a tu teraz príde tá creepy časť. Ja si toho človeka predstavím v nejakej veľmi prirodzenej a veľmi ľudskej situácii, a dosť ideálne mi pomáha, že si ho predstavím ako série. Keď to takto poviem, tak to znie príšerne, ale berte to tak metaforicky, že sami keď ste mali nejakú, ja neviem, brušnú výrozu a sedeli ste na tom záchode a doslova to z vás tieklo, tak bola to ozaj taká ponižujúca situácia, kedy je ten človek slabý a nedokáže pomôcť už ani sám sebe. A nie je to vôbec preto, aby som tú osobu nejak ponížila, aj keď vo svojej hlave ju v podstate tak trochu ponížim, ale
Je to všetko len preto, aby som si uvedomila, že naozaj to nie je žiadna polobožská kreatúra, ale rovnaký človek z mesa a kosti ako ja. Samozrejme, vy si to môžete aplikovať aj na iné situácie, ale toto bol proste úprimný príklad, ktorý mne pomáha, aby som to trošku upratala v hlave. Tým sa chcem dostať k tomu, že nikto nie je dokonalý. Je to klišé, ale všetci sme v podstate iba také kostené schránky, naplnené orgánmi, obalené svalmi a kožou. A to, ako vyzerá tá najvrchnejšia časť, ten samotný obal, ktorý vidíme, tak je vo veľkom o náhode. Poviem to takto na rovinu, niekto má jednoducho šťastie, že sa narodí pekný, pekný v očiach spoločnosti, v tom zmysle, že spĺňa nejaký ten ideál, ktorý sme si tu my ako ľudstvo stanovili. Ale pozor, ešte stále to nemá vyhraté, pretože vždy sa nájde niekto, komu sa páčiť nebude. Alebo ten jeho ideál môže veľmi rýchlo výjsť z módy. A ďalšia celkom nepríjemná vec je to, že veľa ľudí mu bude túto jeho fyzickú krásu závidieť. Opäť jedno klišé z čias našich starých materí, ale nie je všetko zlato, čo sa blíži. Aj ten najkrajší a zdanlivo najšťastnejší človek s najdokonalejším životom má vo svojom vnútri nejakú temnú komnatu a to, že vy ju nevnímate a neviete o nej, ešte neznamená, že tam nie je, a že tomu človeku nespôsobuje veľké trápenie. Toto celé by som tak nejak zakončila tým, že pojmy ako krása a šťastie sú extrémne relatívne a opäť nám z toho vyplýva iba to, že by sme sa nemali s druhými porovnávať. Poďme sa teda pozrieť, ako na tejto sebaláske zapracovať a ako ju dosiahnuť. Ja mám taký pocit, že tu v tých končinách, kde žijeme, je nám od malička výchovou vtlkané do hlavy, aby sme boli skromní a nehľadili na svoje potreby. Doslova nám z tej hlavy vytlkajú to, aby sme mali radi samých seba. My sa s týmito myšlienkami zžijeme a potom ako rastieme, tak sami osočujeme ľudí, ktorí sa na to nejak povzniesli. Takže ono v podstate ani nie je na mieste to niekomu vyčítať, lebo ozaj sa to na ňo prenáša z generácie na generáciu, a on to potom zase bude učiť svoje deti. Čím viac ľudí ale vystúpi z tohto negatívneho kolobehu, tak tým rýchlejšie sa naša spoločnosť bude rozvíjať v tom pozitívnom zmysle a tým lepšie životy budú mať tie generácie, ktoré po nás nasledujú, čiže vaše deti, vnúčatá, pravnúčatá. Poďme sa najprv pozrieť na tú fyzickú krásu. Každý máme nejaký genofond, nejaké predispozície, a nejaké tie veci, s ktorými jednoducho nepohneme, pretože sú tak dané prírodou. Samozrejme, že existujú rôzne plastické operácie a vylepšenia, ktoré sú podľa mňa super, ale potom sú tu veci ako napríklad metabolizmus, s ktorými až tak veľmi nepohnete. Už som teda vravela, že niektorí ľudia sa narodia v úvodzovkách dokonalí a niektorí sa dokonalí nenarodia. Potom vám vaši starí rodičia alebo rodičia povedia, že sa nesmiete tešiť z toho, čo je na vás dobré. A čo vám potom ostane? No samozrejme, už sa iba umárate v tom, čo na vás dobre nie je, alebo čo je na vás škaredé. Sebaláska určite nie je o tom, že tieto svoje negatívne stránky a nedostatky začnete ignorovať, ale naopak o tom, že na nich buď začnete pracovať, alebo sa s nimi jednoducho zmierite. Ja vám odporúčam, aby ste si kľudne aj na papier alebo do nejakého zápisníku spísali veci, ktoré na sebe máte radi a veci, ktoré na sebe radi nemáte. A prosím vás, nechcete mi nahovoriť, že v tej plusovej kategórii nič nie je, pretože asi som slniečkar, ale podľa mňa neexistuje človek, ktorý nemá ani jedno jediné pozitívum. Najlepšie bude, ak sa posnažíte, aby tie plusy a mínusy boli tak približne vyvážené, približne v rovnakom počte. A teraz, keď to máte spísané, tak na jednej strane vidíte veci, za ktoré by ste mali byť na seba hrdí, z ktorých sa môžete tešiť. Na druhej strane máte veci, na ktorých treba popracovať, alebo sa s nimi treba zžiť. Ak sú medzi tými fyzickými nedostatkami veci, s ktorými sa dá pracovať, tak skúste nájsť nejaké rozumné, nenásilné riešenie, ktoré by vám mohlo v tomto smere pomôcť. Samozrejme, že ak tam máte niečo typu mám 2,10 m a vyčnievam nad zvyškom populácie, tak odrezať si z nôh nie je tak celkom riešenie. A práve to je tá výnimočnosť, tá výnimočná vlastnosť, s ktorou sa treba zžiť a nepovažovať ju za negatívnu, lebo keď si to tak vezmete, čo je vlastne na tom negatívne? Negatívne sú možno tak reči a podpichovanie od druhých ľudí, ale ako som vravela, to sú ľudia, ktorí tiež asi nie sú vysporiadaní sami so sebou, takže netreba ich počúvať. Čo sa týka tých vnútorných pozitív a negatív, tak tam podľa mňa je o mnoho jednoduchšie na tom zapracovať. Treba si to proste v hlave iba nejak nastaviť,
naprogramovať a vyslovene sa kontrolovať, snažiť sa samého seba vždy pristihnúť, keď robím niečo z tých vecí, ktoré nepovažujem za svoje dobré stránky. Proste podľa mňa, kde je vôľa, tam je cesta a všetko sa dá, keď sa chce, takže keď som napríklad nespokojný so svojimi známkami, čo urobím? Začnem sa učiť. Ja viem, že ten svet, v ktorom žijeme, je často veľmi nepríjemný a vie byť veľmi demotivujúci a preto máme tendenciu si v hlave vytvárať takéto bloky. Často aj pri veciach, ktoré sa vlastne dajú úplne jednoducho dosiahnuť a vyžadujú len trošku seba zaprenia. Takže podstatou toho všetkého je nájsť vo svojom vnútri silu. Tá sila tam je, ona z vás pramení a ja sama viem, že niekedy je neskutočne ťažké a trvá to celé mesiace, než tam vôbec malý kúsoček tej sily nájdete. Týmto videom vám zakazujem, aby ste o sebe pochybovali a prikazujem vám, aby ste išli za svojimi snami, cieľmi a túžbami. Akože môžu sa mi ľudia vysmievať koľko chcú, ale ja som zastanca teórie snehovej vločky. Podľa mňa každý človek je unikátny a každý má v sebe niečo prínosné, čo môže tomuto svetu ponúknuť, aj keď to je možno niečo zdanlivo úplne malé a banálne, ale je to tam. Berte to tak, že vy sami so sebou budete celý život. Vy sami so sebou trávite najviac času a budete to vy, že sami so sebou zomriete. Takže najlepšie, čo môžete urobiť je, že sa s tým svojim vnútrom skamarátite a zamilujete sa do ňoho. A ešte v skratke, čo sa týka tých toxických vzťahov. Podľa mňa toxické vzťahy sú najväčším kameňom úrazu v tomto nedostatku sebalásky. Totiž často sme dobrovoľne v toxickom prostredí, stretávame sa s toxickými ľuďmi a prispôsobujeme im svoje životy na úkor toho, čo my naozaj chceme a potrebujeme. A namiesto toho, aby sme svoju dušu krmili tou potravou, ktorú potrebuje, tak ju proste krmíme takýmito zvratkami od ľudí, ktorí si nás ani nevážia. Samozrejme, niektorí z nás majú to nešťastie, že toto toxické prostredie im vytvára ich vlastná rodina, ich vlastní rodinní príslušníci a naviac sú ešte vo veku, keď sa tomu jednoducho nevyhnú. To je taká samostatná kapitola, je to na dlhú debatu a radšej sa tu teda upriamím na tie toxické vzťahy, ktoré si prirodzene vytvárame počas života a toxické prostredie, v ktorom teda dobrovoľne zotrvávame. Základom je spoznať takéto toxické kamarátstvo a to je podľa mňa extrémne jednoduché. Je to proste také kamarátstvo, ktoré vám viac berie ako dáva, vyciciava vám energiu a po stretnutí s týmto človekom necítite také príjemné teplo na duši, ale skôr sa cítite, ako keby prišiel nejaký upír a vysal z vás všetku energiu. Sú to také vzťahy, kedy ten človek vás manipuluje vo svoj prospech, robí si s vami čo chce a vôbec neuznáva to, že ste nejaká samostatná osobnosť, no a vy to slepo nasledujete. Takýto kamarát si z vás doslova urobí také domáce zvieratko, ktoré skáče tak, ako on píska a nebojí sa k tomu využívať, povedzme, citové vydieranie, slzičky a takéto všelijaké rečičky. Ale niečo vám poviem. Aj keď to je možno proti všetkým staroslovenským zásadám a proti všetkým ponaučeniam z dobšinského rozprávok, tak treba byť sebecký. Pochopiteľne nie je bezcitné hovado, ktoré nikdy nikomu v živote nepomohlo, ale v takýchto vzťahoch si treba dupnúť a ak ani to dupnutie nenapraví situáciu, toxický vzťah, z ktorého treba vycúvať. Toxickí priatelia to s vami nikdy nemyslia úprimne, aj keď to sú zvyčajne tí, ktorí sa prezentujú najúprimnejšie. Žiaľ, ich cieľom je vyťažiť z vás čo najviac, ideálne si vyrobiť takú vlastnú bútlavú vrbu a hlavne, čo nikdy nedovolia, je to, aby ste boli viac šťastní, ako sú oni. Jednoducho, keď začúchajú, že sa vám niečo darí alebo sa chystáte na nejaký skvelý zážitok, urobia všetko preto, aby vás od toho odtiahli. Možno si z môjho rozprávania teraz uvedomujete, že ste v takej partii, kde sa k vám takto správajú úplne všetci jej členovia, a tak si hovoríte, že no a tak keď odtiaľ odídem, nebudem mať už vôbec žiadnych kamarátov. Ale verte mi, že zrovna v tomto prípade je fakt lepšie nemať žiadnych kamarátov, než mať 10, ktorí vám spôsobujú takéto psychické traumy. Nevravím, že to sú nejakí úplne zlí, nenapraviteľní jedinci, predsa len nikoho nezabili a majú stále nejakú nádej na napravenie sa,
ale väčšinou potrebujú, aby sa sami veľmi popálili a sami si zažili nejaké to veľké trápenie. Takže ak sa stretávate s ľuďmi, ktorí sa síce prezentujú ako kamaráti na život a na smrť, ale viac vám svojimi rečami a skutkami ubližujú, tak prestaňte sa s nimi baviť. Proste vykašlite sa na nich. Aby som to celé tak prepojila a uzavrela, práve toto sú ľudia, ktorí vám v tej vašej sebaláske bránia. Len sa nad tým zamyslite. Keď na vás kydá cudzí človek, tak je to také, že nepríjemné, hej? Ale keď vám podkopáva sebavedomie niekto, koho máte naozaj radi, tak to už je naozaj veľmi zlé. Je mi jasné, že prostredie ako domov alebo škola sa nedá len tak vymeniť, ale snažte sa tieto negatívne vplyvy čo najviac vyfiltrovať a pokiaľ je to prostredie, ktoré je toxické a môžete z neho odísť, tak to čím skôr spravte. To už je odo mňa všetko, ja dúfam, že som bola aspoň trošku nápomocná. Do komentárov mi napíšte vaše zlé alebo dobré skúsenosti, váš pohľad na túto problematiku, prípadne nejaké ďalšie rady, ktoré som možno ja zabudla spomenúť. Ďakujem, že ste si video pozreli až sem do konca, mám vás strašne rada a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu.